Priatelia, dnes tu mám na servis absolútnu bombu a vrchol dizajnu amerických aut vôbec. Cadillac Coupe de Ville, ročník 59. Ikonické zadné pútvy. Toto je neuveriteľné. Teda ročník 59, motor 6.4, automat, automatická klimatizácia, tu je ovládanie, elektrické okná, len taký detail. Auto má na dĺžku 5,7 metra, opticky môže vyzerať, že je dlhšie, to si aj každý myslí, ale viac menej tie auta mali všetky 5,7 metra, len tu, že tam sú tie zadné pútvy, vyzerá to opticky väčšie a dlhšie. Tu je klimakompresor. Momentálne na trhu cena týchto aut Coupe 60 plus, kabriolety 100 plus, bavíme sa o cenách, keď je auto v takom dobrom stave, alebo toto je viac menej v perfektnom stave. A potom už lacnejšie sú štvorderové sedany, kde je cena okolo tých 30 000. Ale hovorím, že tie auta proste teraz išli hore aj cenovo a pre nejakého zberateľa je to celkom dobrá investícia. Zapneme svetla. Je to krása.